Popot grún, popodvala šťaren. Pású tam ovečky, vážecky ovčiare. Pású tam ovečky, vážecky ovčiare. Ej, ovčiare, ovčiare, kde ste ovce pásli? Strátila som prsten, či ste ho nenašli. Strátila som prsten, či ste ho nenašli. Ej, našli sme ho, našli, s tým červeným očkom. Ale sme ho dali inej pod oblôčkom. No to všetko prišlo. Toto dáme sem, toto dáme sem, toto dáme dolu. Života, veľa zdravia a spokojných dní. Toto ešte ide. Tá stárka ide, ešte vysvetlený. Aby si bola šťastná. Zdravia, Božího požehnania a všetko najlepšie. Ako bude tam hore pôjde. Drahá mama a starka, keď dnes oslavujeme tvoje krásne životné jubileum, tvoje výročie z tého narodenia, tak prvou našou myšlienkou je poďakovať Pánu Bohu za to, že ťa nám v takto dobrom zdraví tak dlho zachoval. Vštiepila si nám vieru v Boha a tvoje modlitby nás sprevádzajú každý deň. Ja za seba a za všetkých prítomných ti prajem do ďalších dní veľa zdravia, Božiu ochranu, aby ťa Pán Boh odmenil za všetko dobré, čo si v živote urobila. Všetci prítomní ti pripíjame na zdravie s prianím všetkého dobrého. No, Pane Bože, myslíš? Živio, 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 živio. A po slovensky na zdravie. Na zdravie. Požehnaj nás aj tieto dary, ktoré z tvojej štedrosti požívať budeme. Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, až na veky vekov. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Dobrú chuť. Ne.
No i się roztyty jak to było. No taka Od nas torticzku, możesz całą sama zjeść. Nie sama. z nikim podzielić. Ale ja się podzielę z wami, ja nie zjem sama. No koliko wszystko fotografuję. Tu masz jeszcze taką maliczkę od nas, a i od Ajka, a i od wszystkich nas, hej? No, Ale to je dvakrát 100 rokov. hej, No jedných je tu a druhých ešte musíte dožiť. no tak jeszcze, albo Jeszcze jedną stovku. albo dożyjemy, albo doležím. Tak to bude, tak bude. Milá rodinka, poprosím o chvíľku ticha a mama nám zarozpráva, alebo či zarecituje básničku. básničku, ktorú sa naučila, keď bola žiačkou základnej školy. Hej, no. Tak. Skamenelá pastierka v Gemerskej doline, v Gemerskej stolici, v Strážnickej doline stojí divný kopec pri suchej dedine. Pútnik, keď dolinou stúpa v letnom čase, vidí, jak tam krdel ovečiek sa pastie. I pastierku oviec zdaleka už badá, zdá sa mu na kameň pri studienke sadá. Lež keď sa priblíži na dobré strelenie, vidí miesto oviec len biele kamene. A miesto pastierky, čo ovce pás mala, stojí pri studienke nakrivená skala. Úžasnutí pýta, oráča sa v poli, čo by to za divné kamene tam boli. Tu ten sa prežehná, s volkami zastáva a jak čul od oca, tak jemu rozpráva. Bola vraj kedysi jedna krásna pana, že bola ako kvetkou menovaná. Krásna bola ona, lež aj veľmi hrdá a zvlášť proti mužským nepriateľský tvrdá. Ona len samotu v horách milovala, len svoje ovečky rada pásavala. Rada napájala z čistého prameňa, čo tam na tom kopci vyviera z kameňa. Raz, keď si ovečky napojiť sa bola, prišiel k nej pocestný príkrov cestou z dola. Starček ten ustatý, cestou unavený, i príkrým chodníčkom, i smezom zborený. Bral sa ku studienke, aby sa napojil, a zočiac pastierku milo ju pozdravil. Pán Boh ti pomáhaj a chráň ťa od škody. Ďajže, dievka moja, napiť sa mi vody. Lež kvetka nie, že by vody mu začrela, ale na starčeka nemilo zazrela. Ber sa preč pocestný, kade cesta tvoja. Z nej ti pi nebudeš, bo to studňa moja. Starček na tie slová ostal zarazený a kvetke privolal hnevom premožený. Nuž, keď ty z tej vody v nej napiť sa nedáš, z nej ti i s ovcami viac jak raz piť nemáš. Potom na tie slová smutne odputoval, bol by ho ten kameň hádam polutoval. Len kvetka hľadela, nám spišlo v úsmeve, s vlasami do pása v menistom odeve. Keď potom na večer ovce napojila, zrazu pri studienke s nimi skamenila. Od tých čas tam stoja, od toho prameňa, okolo prameňa, pastierka s ovcami z tvrdého kameňa. Iba na vstúpenie, keď sa jar ozýva, čo rok o polnoci pastierka ožíva. A svoje ovečky na studničke pojí, menom si ich volá, medzi nimi stojí. Ten čas, čo pastieri na holiach nočujú, jej hlas i ovečiek zvončeky počujú. Hrúza ich prechodí, valašskí psi vyjú a zjašené stáda do hrby sa bijú. No. Krásno. A tá pamäť.
detstva, múdrosť z rokov. Život váš, Margita, je kniha krásnych dní, plná smiechu, starostí, radosti. Nech zdravie stále sprevádza vás, nech svetlo nádeje nikdy nezhasne, nech radosť a pokoj vo vašom dome býva a šťastie v rodine stále pretrváva. Ku tej vašej storočnici vám želáme pevné zdravie, pokoj v duši a mnoho krásnych dní plných radosti a lásky. Nech vás stále obklopuje náruč priateľov a rodiny. No, ďakujem veľmi pekne. Na pamiatku takú maličku túto si doma dáte do obývačky, hej. Je, to si veru vyložím. Krásne. Joj, krásne. Veľmi pekne. A ďakujem, že ste sa takto unúvali a urobili mi takú radosť. Veľa zdravia, veľa síl ešte, hej. Áno, ďakujem. Nie som stará ani mladá, len v tom najlepšom veku. Nie som stará ani mladá, len v tom najlepšom veku. Včera večer mi minulo požehnaných 100 rokov. Včera večer mi minulo požehnaných 100 rokov. Hoďte čo najďalej. Počkajte, takto si. Tak. Ja viem, že chytiť. Dobre, ale ja vám chcem ukázať, že ešte to ďalej. Takže ešte. Takto, výborne. Dobre. No, prosím. By mi to ľúbenia nerozkazovala. Radšej mi rozkážte, čo mám ráno robiť. A nie do ľúbenia, koho ja mám ľúbiť. No, radšej mi rozkážte, čo mám ráno robiť. A nie do ľúbenia, koho ja mám ľúbiť. Hnevá príčiny nemá, na mňa sa hnevá príčiny nemá, že sem neprišiel včera z večera, že som neprišiel včera z večera. Nikdy sa nevráti, ale moja mladosť, nikdy sa nevráti. Paráda. Vrhma naklonení k tej slovenskej zemi. Vrhma naklonení k tej slovenskej zemi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi, že mi svadba stojí
že mi svadba stojí na Kráľovej holi. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, Že mi svadba stojí